Vítajte pri videu z hry Nebulos, sme tu znova. A tentokrát to bude tiež Domination, ale mám už aj nový skin, môžete všimnúť v plazme. A je to, neviem, nevadí. Môžeme ísť na to. Sme zelení, tí sú, bože. Kým sa rozohrám teraz, tak to bude troška trvať. A ak by sa vám video páčilo, dajte like, aj odber. Ja vám budem za to iba vďačný. A ďakujem, že sledujete môj kanál. No. Idem ani prvé, dúfam. Prosím to. Poďme tam. Oni už majú, a teraz my sme na rade. Pomoc. Ja sa tu nedám. A nie som slabý. Poďte, moji milí. Poď po mne. A ja odídem sa zväčšiť, aby som nezomrel hneď. No. Hral som aj, neviem, či ste videli. Bože môj. Dobre, už máme. Tak. Ja už je. Môj problém ja hneď vyrieším tu zelenou území. Ahoj, môj milý. Už koniec, dobre. Ideme do modrého. Tu toho vyriadíme tohto môjho. Bože, ty no, to mi nechce zavládať, blbý ako oni, kľudní, čiže ja idem po ňom proste a ak by som zhodol, budem rád, budem mať vyššie skoro ako 390, to budem mať plus 100 aj viac, možno. No, ako vidíte, tak mám problém veľký, ale veľmi veľký. A pomoc! Pomoc! Dobre, dám tak. Ďakujem každému, kto to poprosil, aby ma to nespýtal. A jeden môj kamarát akože streamuje, ale teraz som sa rozhodol, že natočím dačo. Ale, dobre, aha, zelený som aj ja v podstate. Kde je tento jeden? By som ho chcel prekvapiť. Daleko. Ale ako? Pomoc. Pomôžte mi. Prosím vás. Dohráme iba toto a končíme video. Nechce sa mi to natáčať. Dlhšie proste. Natáčal som také, ale nuda. No, nie že nuda, ale proste o čom to je? Teda ja mám plus R. Ale veľký. A pomoc! Prosím, ja prosím. Ďakujem. Teraz sa ukáž. Blbec. Blbý. Debilný. Poď sem teraz, poď ma teraz papkať, poď. Ahoj červený, ako sa máš? Budeš. Už ma nespapá, lebo som mu ušiel. 11 sa odpojila, to prečo? Mária. Dobre, máme 390. 400. No a najvyššie skoro, ak vám môžem povedať, úprimne bolo vyše 5100. To som rád, ale veľmi. Dobre, tam hneď. Myslíte, že by som mal ísť, alebo utiecť? Asi utiecť, a ja si to myslím. Pomoc. Chce ma spápať obor a ja sa mu pomstím. Help you. I need help you. On je taký istý ako... Ejha.
Dobre, prepáčte, musím povedať, že som slabý teraz. Uznávam. Keď bude 100, končíme proste. Nie, nebudem trpeť, že ma tu žerú. Proste. Dobrá hra, no, ale nehrajú veľa ľudí, ono sa rozdelí, som vo veľkej kaši, alebo ako to iný viete nazvať. Po vašom. Takže tak. To je Mária určite, no jasné. Bože, ja sa bojím každého, kto je väčší ako ja. Mňa potešila tá nová aktualizácia, že tam dali to, ale aj ma to zároveň nastalo, že už môžeme sa menej krát bez väčšou. Ale idem po ďalšie. Toto skončí následne zle. Dobre, to už nedarujem veľa. Vidíme sa, že už mi nedarujem nič tomuto. Ani. Prepáčte, zakryl som mikrofón. Idem po ňom, pozor, útočím. Yes! Toto, čo je? Bože môj. Modrý má 62, no budeme končiť za chvíľku, lebo už im chýba málo. No ale, no čo 6 minút, to je veľa. Dosť. Nie, že veľa, ale dosť. Minulé, čo som vám hovoril, že som natáčal, keď bola mamina preč, no tak ne. Toto. Ako vám to poviem? No. Ako vám to mám vysvetliť? Už si to myslíte aj sami, bože. Ja som debil, kokorík. Viete. Podľa vás, napíšte do komentára dole, že ak si myslíte, že mám šancu byť youtuber, napíšte do komentáru, ale ak si to nemyslíte, nemusíte, mňa to bude tak jedno. No, 74 majú, dobre. Čau. Ako sa máte všetci? Yes! Aleluja! Dobrí ľudia. Jak sa máte? Ja zle, keď vás vidím. Takže nemôžem nič. Sorry, do riči, tam, hneď. Sorry za výraz. Sorry, fakt. Musel som. Nepoužívam silnejšie, lebo nechcem ono, keď bude napríklad blízky taký, alebo rodina, keď mama, alebo tak spolu žiaci, alebo sesterniča alebo bratranec, tak nechcem, aby ma zložil, čo nadávam vo videách. Takže krotím, že hovorím, že nastažem sa také veci. Radšej nebudem skončili sme, čiže čaute a good luck.